Letné počasie trápi aj našich štvornohých kamarátov. Košický Gurman Fest prilákal 11 000 ľudí. Po roku vyvrcholila krajská športová olympiáda stredných škôl. Pripravené sú správy televízie Región, pri ktorých vás srdečne vítam. Ovládanie aspoň jedného cudzieho jazyka je základným predpokladom na trhu práce. Ako sa ale naučiť reč, ktorá je vám na míle vzdialená, ako napríklad slovenčina pre rodáka z indického Dili. Riaditeľ jazykovej školy v Košiciach žije na Slovensku už 18 rokov. V ponuke školy aj 13 jazykových kurzov, medzi inými napríklad hebrejčina, čínština či japončina. Ako dlho vám trvalo naučiť sa slovensky, pretože hovoríte veľmi dobre? Neviem povedať, ale asi už po 2 mesiacoch som začal rozprávať. Už po 2 týždňoch, keď mi manželka dala prvé 40 slov základné a 3 časy. To je všetko, čo som sa učil papierom. 40 slov slovenčine a 3 časy. A ostatne všetko mi to nalepilo. Už po 2 týždňoch som začal rozprávať s takou slovenčinou, ako som vedel, nejakým spôsobom. Veľmi mi pomohla jedna známa, ktorá bola na dôchodku, mala veľkú trpezlivosť a veľký záujem so mnou rozprávať. A naučil som sa len rozprávanie. Štúdium cudzieho jazyka v prostredí, v ktorom sa nedohovoríte svojou rodnou rečou, je aj podľa odborníkov najideálnejším spôsobom učenia. Navyše, ak vám s ním pomáha vaša vlastná manželka. V Košiciach som približne 5 rokov. Viacej času som bol pri Banskej Bystrici. Každé začiatky sú ťažké, no ako ukazuje príklad Ravikant Bhutaniho, všetko sa dá zvládnuť, ak nechýba odvaha a chuť do učenia. V našom prípade napríklad aj hinštiny. Vy hovoríte, že už po 2 týždňoch ste komunikovali prakticky ako tak po slovensky. Dá sa do 2 týždňov komunikovať aj po indicky pre Slováka? A akým spôsobom ja som komunikoval slovenčine, takým spôsobom určite áno. Ale po roku som mal úplnú sebadôveru, že sám môžem cestovať kdekoľvek, môžem kúpiť čokoľvek, môžem vybaviť čokoľvek, hoci pomerne pomalší by bola komunikácia, ale dokázal by som všetko povedať, čo si myslím a rozumieť všetko, čo dotyčný hovorí. Študenti školy sa predstavili divadelným predstavením v angličtine i nemčine, možno o pár rokov aj v hinštine. Vy medzi skejterom 2 ulice v Starej Ľubovni, Továrensku a Tehelnu, tak znel návrh zmeny VZN-ka, ktorý sa dostal v apríli až pred mestských poslancov. Tak ten návrh vlastne vznikol zo strany mestskej polície. My sme ešte tohto roku dali skejterom takú možnosť, aby mohli využívať tú časť terasy, ktorá je zakrytá na družbe, tam, kde sú v časti, kde sú potraviny. S tým, že dohoda bola taká, že skejteri si vždycky teda po sebe popratajú, nebudú robiť nejaký neporiadok. Situácia sa vraj ale časom zhoršila. Terasa sa ničila ďalej a tak prišiel podnet z mestskej polície, aby sa skejterom vymedzili 2 ulice v meste. Bolo to tam tak napísané, že môžu sa skateboardovať iba na ulici Továrenskej a na ulici Tehelnej. A ja si naozaj nedokážem predstaviť, že si tí skateboardisti zoberú do ruky skateboard, dostavia sa na tú Továrenskú ulicu, položia skateboard na cestu a budú sa potom skateboardovať. Zapravdu tomuto poslancovi dali na aprílovom mestskom zastupiteľstve aj ostatní. Do istej miery ten skateboard je aj dopravný prostriedok a v neposlednom rade s ním nepriamo počíta aj zákon o cestnej premávke, ktorý hovorí, že kde sa a za akých podmienok sa dá aj po chodníkoch, prípadne po cestách prevádzkovať. Keď dávam nejaký príkaz, dosť významný, v prvom rade si ho zvážim, či ho dokážem odkontrolovať, alebo či je tak nezmyselný, že ja sa potom budem viacej trápiť, že nič proti tomu nespravím a hovorím si, že na čo som ho dal. Aj skateri nad týmto návrhom len krútili hlavami. Určite netreba všetkých hádzať do jedného vreca a hľadať skôr kompromisy. Myslím si, že je veľmi hlúpe vymedzovať skaterom určité cesty alebo ulice na skateovanie, pretože sa potrebujú vyblázniť na nejakých skokoch, boxoch, kde si budú trénovať tie svoje triky a uvidíme, možno časom ten skatepark vznikne. Skôr by sa to dalo nejakým iným spôsobom spraviť, ako som už povedal, prečo nejdeme vyhrázovať miesta, kde sa skateboardisti nesmú skateboardovať. Ale ideme robiť to opačným spôsobom. My nemysleli to také, že chceme skaterom zakázať Starej Ľubovni jazdiť, práve že našim cieľom je skôr vytvoriť podmienky na tú jazdu a taktiež ten skatepark za tie
2-3 roky vybudovať starej Ľubovni. V Lani sa tak takmer stalo. Výstavba skateparku za športovou halou bola zaradená do rozvojového programu mesta, no nebola finančne krytá. A problémom sa neskôr ukázala aj lokalita. Hluk by vraj rušil obyvateľov tejto ulice. Je mi strašne ľúto, že tento skatepark neprešiel, lebo skateri boli strašne šťastní, že niečo mesto chce urobiť pre skaterov, ale že sa to zrušilo, tak je to podľa mňa hrozné, lebo sme veľmi sklamaní, ako hovorím možno za všetkých, že sme sklamaní z toho. Návrh zmeny VZN číslo 54 o dodržiavaní verejného poriadku a čistoty na území mesta bol napokon v predloženom znení jednohlasne neschválený. Proti návrhu boli všetci poslanci. Skateri tak môžu v meste aj naďalej bráziť všetky ulice. Zatiaľ, čo my sa tešíme z teplého až horúceho letného počasia, naši štvornohí kamaráti na to majú iný názor. Pre psov sú tropické slnečné dni jedny z najťažších, ktoré najvážnejšie nebezpečenstva im hrozia, sme zisťovali vo veterinárnej ambulancii. Tretia priečka letných nebezpečenstiev patrí podľa veterinárky príliš krátkemu strihu, takzvane až na kožu. Ochranná funkcia srsti tak stráca význam a psovi hrozí prehriatie. Slnečné lúče môžu spôsobiť pigmentové škvrny a hrozí aj zvýšené riziko tvorby melanómu. Ten pes by mal mať minimálne 3 cm chlpy. Naozaj v salónoch radi strihajú na kožu. Niektoré to dokonca aj odporúčajú, niektorí ľudia si to sami žiadajú, lebo aby mu nebolo teplo, aby sa neprehrial, ale opak je pravdou. Práve vtedy sa prehreje, ak je ten psík zostrihaný až na kožu. V prípade dlhšieho pobytu na slnku odporúča obliecť mu ľahšie tričko. Rovnako upozorňuje aj na príliš dlhé prechádzky v teple a bez vody, čo spôsobuje vysokú záťaž aj zdravým jedincom. Behanie za bicyklom by som absolútne neodporúčala ani vo večerných hodinách, lebo ešte je spárno vysoké teploty. Ísť na túry alebo dlhé prechádzky, kde ten pes behá po kopcoch v rôznom teréne bez vody. Samozrejme mať pri sebe fľašu s vodou a misku, možnosť ovláženia, kľudne toho psa môžete aj oliať s tou vodou. Najhoršie, čo psovi môžete v lete spôsobiť, je zavrieť ho do rozpáleného auta. Prehriate až smrť hrozí tomu psíkovi. Takže v žiadnom prípade nenechávať ho v aute ani s troškou, respektíve so spusteným okienkom. Je to veľmi nebezpečné a tomu psovi hrozí za pár minút prehriate až smrť. Pes nemá potné žľazy, vnútornú teplotu si reguluje jazykom. Rovnako zabrať dostávajú labky. Tie vankúšiky na chodidlách veľmi trpia, takže ja by som zvolila určite ošetriť nejakým ošetrujúcom krémom, natrieť vankúšiky, aby nepopraskali. Psi zbožňujú ochladiť sa v jazere. Odborníčka upozorňuje na stojaté vody s množstvom baktérií a siníc, ktoré môžu na koži psa vyvolať alergiu. Hlavne kvôli siniciam, ktoré ostanú na srsti, na koži a tak ďalej. Takže určite tak, ako človek sa, keď vyjde z vody, by mal osprchovať, tak aj psík. Schladiť psa môžete aj zapnutím klimatizácie. Dávajte však pozor na teplotný rozdiel medzi interiérom a exteriérom. Pes by pri prechode z chladnej miestnosti do horúčavy mohol dostať teplotný šok. Druhý penzijný pilier od útorka zatvoril svoje brány. Ide o väčšinu občanov, ktorí mohli do 15. júna ešte vstúpiť alebo vystúpiť z tohto systému. Výnimku majú naďalej ľudia do 35 rokov, ktorí môžu počas dôchodkového poistenia do druhého piliera vstúpiť aj po tomto dátume. Podľa ekonomických analytikov rozhodnúť sa, či je lepšie vystúpiť z druhého piliera alebo v ňom zostať, nie je vôbec jednoduché. Povedať totiž, aké budú dôchodky o 20 alebo viac rokov, dnes nie je možné. Faktom však zostáva, že z druhého piliera do konca mája vystúpilo vyše 48 tisíc sporiteľov. Na svojich súkromných účtoch si začalo na penziu sporiť vyše 17 tisíc ľudí. Od 1. septembra nadobudne účinnosť novela zákona o petičnom práve. Do tohto termínu musia mestá a obce vo svojich dokumentoch upraviť spôsob a mechanizmus využívania petičného práva na svojom území. Výsledky vybavenia petícií budú zverejňované na webovej stránke. Podľa hovorcu Združenia miest a obcí Slovenska Michala Kaliňáka, petičné právo treba vnímať ako jedno zo základných práv, keďže je garantované Ústavou Slovenskej republiky, ale aj spomínaným zákonom o petičnom
silničnom práve a svoje miesto má tiež aj v zákone o obecnom zriadení. Je to priestor na vyjadrenie požiadaviek, prípadne návrhov obyvateľov, dodal hovorca. V základnej škole v Jasove sa uskutočnil 4. ročník krajského matičného festivalu Jasovský zlatý slávik. Po výberových kolách sa do finálovej súťaže dostalo 40 talentov z majoritnej spoločnosti a deti z romského etnika z celého Košického kraja. Tretina z vystupujúcich prišla do Jasova v krásnych ľudových krojoch. Päťčlenná porota to mala ťažké pri výbere tých najlepších, lebo kvalita speváckych výkonov bola tohto roku mimoriadne vysoká. Prvé miesto v kategórii dievčat obsadila Michaela Štrom po vás veľkej Idy. Medzi chlapcami bol najlepší Samuel Cingel z Poproča. Súťaž dueta vyhrali Nikola Horvátova a Radka Hudáková z Jasova. Hostiami Technickej akadémie v Spišskej Novej Vsi boli študenti z partnerskej školy v Alsfelde. Spoločne pracovali na porovnávacej štúdii v rámci projektu Mladý Európan. Vyše 20-ročné partnerstvo bolo ocenené cenou Európskej rady. Vraví sa, že mladým patrí svet, tým našim minimálne Európa. Cieľom stredných a stredných odborných škôl je na túto skutočnosť svojich študentov pripraviť. Ten projekt je naozaj tak stavaný, že by najmä študenti z Nemecka videli, že u nás na Slovensku, na Spiši, máme naozaj vysoko vyvinutú kultúru, že tu máme určitú životnú úroveň, aby sa nebáli sem cestovať, a myslím si, že to je práve ten zmysel. Riaditeľ Technickej akadémie, dr. Rutkaj, hovorí o vyše 20-ročnom partnerstve a výmenných pobytoch študentov z Alsfeldu. Táto výmena so školami trvá už 21 rokov. Ešte mal som tu možnosť byť pri tom v roku 1993, keď sme sa dohodli s vedením školy, že začneme realizovať tieto výmeny. Ale čo je zaujímavé, že v roku 2004, keď sme vstúpili do Európskej únie, tak Európska rada ocenila tento projekt a túto výmenu, keď už 10 rokov fungovala výmena medzi školami, európskou cenou. Študenti z Alsfeldu spolu so žiakmi Technickej akadémie celý týždeň pracovali na porovnávacej štúdii života u nás a u nich doma. Aby nikto nebol vo výhode, prácu písali v angličtine. Na dojmy a postrehy sme sa opýtali aj ich pedagogického sprievodu. Ich bin jetzt das dritte Mal hier mit und ich mir gefällt's jedes Jahr immer wieder besser, also ich komme richtig gern jetzt mit dir mittlerweile hierher. Ja som tu už tretíkrát a z roka na rok sa mi tu páči viac a viac. Toho roku sme mali šťastie aj na počasie, takže nebolo ľahké presvedčiť študentov, aby sedeli v škole a pracovali. Wir werden es sehen. Im Projekt wird jetzt hier die erste Hälfte gearbeitet. Tu sme na projekte začali pracovať, pokračovať budeme na budúci týždeň v Alsfelde, kde privítame vašich študentov. Výsledok ich práce možno uvidíte v televízii, ale celkom iste na internete. Nemeckí i slovenskí študenti pozitíva tejto návštevy vidia skôr v spoznávaní iných kultúr, ľudí a prírody. Also am besten gefällt mir bis jetzt natürlich, was wir so gesehen haben, die Hohe Tatra. Zatiaľ najlepší bol výlet do Vysokých Tatier a veľmi sa mi páči zdravé životné prostredie v okolí vášho mesta. Odchádzame o 6:30 ráno v sobotu a očakávam tam hlavne komunikáciu v nemeckom jazyku a zdokonaľovanie sa v tom. Určite je to veľmi dobré, už som bola na jednom takom výmennom programe a teším sa takej spolupráci s aj inými kultúrami a spoznávanie. Projekt Mladý Európan sa teší veľkej obľúbe aj medzi našimi študentmi a už onedlho vám v našom vysielaní predstaví víťaza národného kola súťaže. Z Košického mestského parku sa uplynulé dni šírili tie najrôznejšie vône. 6. ročník obľúbeného gastronomického festivalu Gourmand Fest prilákal množstvo nielen Košičanov a nesklamalo ani počasie. Myself a treat. Sadness tastes like French fries, and anger tastes like wine. Veľmi príjemne vám prekvapili ceny, hlavne jedál, ktoré som ešte neochutnal zatiaľ, aj množstvo ponuky, a prišiel som dnes sem preto, lebo ešte to nie je ako plné. A určite to prídem aj zajtra, pretože som si kúpil vstupenku na 3 dní. Prázdny tanier chutilo?
Áno, áno, zjedol som už tretiu palacinku. No, bol som minulého roku, ale akurát som tak prišiel, že som nič ani nestihol, takže tohto roku som tak, že tu budem aj cez víkend a príjem tu aj zajtra a pozajtra. Podobných názorov sme zachytili množstvo, veď samotný počet 11 000 návštevníkov azda hovorí za všetko. Medzi vyše 40 vystavovateľmi sme našli jedlá známych košických reštaurácií i lokálne produkty. Momentálne teda máme v ponuke nejaké bylinkové sirupy, bazový, lipový a púpavový, máme tam malinu, máme tam pomaranč. Všetko pripravujeme z čerstvých surovín a takisto džemy, ktoré ponúkame, všetko sú bez konzervačných látok a bez umelých aróm a farbív a tak ďalej, všetko iba čisté ovocie, všetko je spracované ručne. Snažíme sa zdroje používať lokálne, pokiaľ sa dá. Tak ponúkame nakladanú zeleninu z Maďarska, máme 35 druhov produktov, robíme gastro, čiže zásobujeme reštaurácie a školy a plánujeme si otvoriť aj vlastný obchod. A sa zúčastňujeme takýchto akcií, ako je Gourmand Fest. Nováčikom festivalu bola rodinná maďarská reštaurácia, ktorú nájdete nedaleko za našimi hranicami, Venči. Our kitchen is it's a little bit mixed because we worked in Italy. Naša kuchyňa je mix, pretože sme pracovali v Taliansku, sme tým ovplyvnení. Máme odtiaľ veľa ingrediencií. Myslím si, že najdôležitejšie je používať tie najlepšie suroviny, ktoré môžem nájsť. Cause I deserve to give myself a treat. Sadness tastes like French fries. And anger tastes like wine. Šiestý ročník Gourmand Festu v Košiciach ponúkol živé kuchárske show, súťaže vo filetovaní lososov, detskú zónu i hudobný altánok. Metropole východu vyvrcholila krajská športová olympiáda stredných škôl. Do dlhodobých súťaží sa v priebehu školského roka zapojilo 920 družstiev a na 17 športoviskách sa predstavilo celkovo 7311 pretekárov Košického samosprávneho kraja. Medzi prvými zasiahli do bojov stolní tenisti, ktorí sa predstavili na stolo hotelovej akadémie na Južnej triede. V súťaži chlapcov zvíťazil Jan Letanovský z Rožňavy pred Miroslavom Priščákom zo Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Ten mal v košickej Lokomotíve niekoľko reprezentačných vzorov. Myslím si, že na Lokomotíve posúvajú tú úroveň vyššie a taktiež aj Vranov nad Topľou je tam jeden veľký talent. Takže myslím si, že ping-pong alebo stolný tenis má stále perspektívu rásť na Slovensku. V poradí škôl zvíťazili chlapci z Rožňavy s 30-bodovým náskokom pred Košicami a 3. technickou akadémiou zo Spišskej Novej Vsi. V kategórii dievčat nechýbali ani slovenské reprezentantky, ktoré prispeli k vysokej úrovni stolnotenisovej súťaže. Zatiaľ som hrala len 2 zápasy a oba som vyhrala 3-0. Ako vidíš svoje ambície v tomto turnaji? Tak idem obhájiť prvé miesto, zatiaľ som tu vždy vyhrala. Simona, ktorá reprezentuje stolnotenisový oddiel Valaliky, napriek svojmu mladému veku dosiahla už niekoľko významných športových úspechov. Hrám extraligu ženy, aj vo svojej kategórii extraligu dorast, som v slovenskej reprezentácii a vyhrala som už aj majstrovstva Slovenskej republiky, aj východného Slovenska a viacero slovenských bodovačiek alebo slovenský pohár. Horvátova obhájila minuloročné prvenstvo pred oddielovou kolegyňou z Košického gymnázia na Alejovej ulici Valentínou Vancákovou. Na 3. priečke skončila Martina Kohútova z gymnázia Trebišovská. Florbal patrí na stredných školách športom, ktorému sa venuje čoraz viac študentov. Aj preto nemohol chýbať v programe Krajskej športovej olympiády. Potvrdili to i dievčatá z Košickej obchodnej akadémie. Dostali sme sa k tomu v roku 1992, keď bol na škole chvíľku pán Dudovič, ktorý je učiteľom na Technickej univerzite. A on raz priniesol hokejočky na naše hodiny. Naše dievčatá to vyskúšali, vtedy sme mali veľmi málo chlapcov a odvtedy vlastne hráme. A v podstate sme donútili aj všetky ostatné stredné školy začať dievčatá hrať florbal. V súťaži sa predstavili 4 družstva systémom každý s každým. Košičanky vzhľadom na veľkú konkurenciu si dali za cieľ zisk bronzových medailí. Napokon skončili na 3. mieste, keď na svojom konte mali 2 prehry a 1 remízu. Víťazkami sa stali ekonomky zo Spišskej Novej Vsi, ktoré v súboji o zlato
zlato zdolali hráčky z gymnázia Pavla Horova z Michaloviec 3-1. Teraz už máme konkurenciu obrovskú. 8 škôl hrá devčenský v Košiciach, niekedy aj 10. No z toho potom vychádza to, že u nás taká 20-ročná tradícia už v podstate. Trikrát sme boli na majstrovstvách Slovenska. Krát sme boli druhý, druhýkrát piatý, tretíkrát šiestý. A odtedy je už tak skutočne ten dievčenský florbal sa dostal do takých do takej situácie na Slovensku, že už je v podstate konkurencie o basketbalu alebo hádzanej dievčat. Záver krajskej športovej olympiády, ktorej organizátorom bolo Centrum voľného času na Strojárenskej ulici, patril plavcom. Bazéne v Šaci sa predstavili v 7 disciplínach. V troch z nich vyhral pretekár Jakub Moller z Košického športového gymnázia. V súťaži dievčat brali víťazstva len košické športové gymnazistky, ktoré nenašli premožiteľky ani v jednej z piatich kategórií. V štafetu 4x50 metrov dokonca vyhrali s takmer 20-sekundovým náskokom. Košice hostili významné mládežnícke florbalové podujatie 8-ročných a mladších hráčov. Konalo sa počas dvoch dní za účasti viacerých družstiev. Záver mesiaca máj patril v Košiciach prvému ročníku turnaja o pohár komisie mládeže v kategórii mladšej prípravky vo florbale. 13 tímov z celého Slovenska súťažilo počas posledného májového víkendu na troch ihriskách o nádhernú trofej v hádzanárskej hale prvého MHK Košice. Vedeli sme, že tie podmienky vieme zaručiť také, aké sú, a my už sme nie jeden takýto turnaj organizovali, či už v rámci škôl alebo klubov. Myslím si, že je to úžasná propagácia florbalu, hlavne v tomto veku tých detí, pretože v takom veľkom meradle sa to uskutočnilo prvýkrát a vôbec ten počet družstiev hovorí sám za seba. To množstvo ľudí, detí, rodičov. Nie je, myslím, podstatné v tejto kategórii, kto vyhrá, ale je podstatné, že to deti hrajú a ich to baví. Družstva boli rozdelené do dvoch skupín. V jednej skupine boli 7 účastníci, v druhej bolo 6, čo je veľmi pekné, pretože 13 krát nejakých 15 ľudí, tak to vychádza na celkom pekné číslo, čo sa týka zapojenosti týchto malých detí pri tomto dynamicky sa rozvíjajúcom športe na Slovensku. Vo finálovom zápase proti sebe nastúpili Modrá a Spišská Nová Ves. V tomto meraní síl bolo úspešné družstvo Modry a tešilo sa z cennej trofeje. Finálový duel bol nesmierne náročný, to potvrdzujú aj slová kapitána víťazov. Veľmi ťažké a... No hlavne, že sme vyhrali. V zápase o bronz medzi Florkom a Dolným Kubínom domáci nenechali nič na náhodu a so svojím protivníkom si poradili a tešili sa z celkového tretieho miesta. Veľmi sa tešíme, lebo chceli sme vyhrať, ale nepodarilo sa nám to, tak aspoň to tretie miesto. Povedali sme si, že medaile mať je super, tak aspoň to tretie miesto máme. Sklamalo ma to, že sme prehrali v semifinále proti Komete Spišskej a preto sme nepostúpili do finále. Teploty v tomto týždni nebudú dosahovať minulotýžňové rekordy. Napriek tomu môžeme očakávať teplé počasie aj v nasledujúcich dňoch. V chladnejšom vzduchu sa od západu do strednej Európy rozšíri výbežok vyššieho tlaku vzduchu. V noci očakávame premenlivú, miestami prevažne i veľkú oblačnosť. Aj preto sa do stredy budú teploty v noci pohybovať od 16 do 10 stupňov. Cez deň sa ojedinele môžu vyskytnúť aj prehánky. Denná teplota vystúpi na 20 až 26 stupňov, na severe miestami okolo 19. Severozápadný až severný vietor bude fúkať rýchlosťou 15 až 30, miestami v nárazoch do 45 km za hodinu. Vo štvrtok bude cez Česko postupovať na juhovýchod rozpádavajúci sa okluzný front. Aj preto v závere pracovného týždňa bude jasno až polooblačno. Nočná teplota 13 až 7 stupňov. Denne vystúpia na 22 až 26, na severe okolo 20 stupňov. Pri ojedinelých lokálnych búrkach vietor do 20 km za hodinu prechodne zosilne. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.